Krásne valentínske popoludnie vám prajem, priatelia z scrapbookingu. Dnes som si v podstate našla v šuflíku pohľadnice spred niekoľkých rokov, ktoré som nikdy neuverejnila. A pozrime sa, aké valentínske pohľadnice som ja myslím, že ešte v Abu Dhabi pred 3 rokmi urobila. Toto je prvá. A hovorí Happy Valentine's Day, šťastný valentínsky deň. Tu sa dá niečo napísať. Podobná je táto. Papier, ak sa nemýlim, je z kolekcie Bowbany. Naozaj spred 3 alebo 4 rokov. Love is the keynotes of the universe, the theme, the melody. Zaujímavé. Poďme ďalej. Tu je taká, volá sa to Shaking Box. Srdiečko, bola to nálepka. Tak som ju použila. Toto sú v podstate z látky urobené srdiečka, ktoré som prilepila ako balóny a napísala som: želám ti krásneho Valentína. No a pohľadnica zatiaľ nenašla majiteľa. A poznám jednu Valentínku, jasné, táto pohľadnička funguje takto, sa dá položiť. Takže krásneho Valentína, Valentínka, za chvíľu ti zavolám. Tu som sa trošku pohrala s príhľadnou fóliou a pohľadnička vyzerá takto. Toto je rozkladačka. Je to veľmi jednoduché, len som vystrihla srdiečko a prilepila nálepku a zase povyrezávala srdiečka vyrezávačkou a dovnútra sa dá niečo napísať. Takže 1, 2, 3, 4. Všetkým Valentínkam a Valentínom želám všetko najlepšie. Ďalšia. A ďalšia. Teším sa, že som pohľadničky našla, že konečne nájdu svojich, dúfam, obdivovateľov. Prajem vám ešte raz krásne nedeľné popoludnie. Tu v Poprade mám výhľad na úžasne zasnežené a slnečné Tatry. Celú panorámu. Krásny deň. Dovidenia pri ďalšom videu.